Takže to bola... No a potom ďalšia príhoda do angličtiny. Tiež som sa učil, teda aj tréner so mnou napríklad strašne chcel komunikovať, lebo videl, že by som mohol byť jeden z tých lídrov v tom týme postupom, tak s ním som mal meetingy v angličtine, ale hrali sme zápas a bola posledná minúta, prehrali sme o gól. No a tak si na zavolal striedačke a on tam rozpráva, že čo kto má robiť a že center vyhrá puk na mňa, ja idem do stredu, naznačím, dám to na Žiga. Celková stratégia. Stratégia, všetko naznačil, teda všetko ukázal, teraz ja tak len k Žigovi prídem predtým, než hodí buli, a hovorím, Žigo, čo hovoril, že čo ti ja mám hovoriť, čo daj gól, ne? Tak to je úplne jednoduché. Žigo si sa s tým moc nepáral, čo? Žigo to zhrnul, takzvaná ľahký preklad anglicky, tak sa tomu hovorí a... Zaujímavé, že si všetko pamätá, to je zaujímavé toto, že? 20 rokov dozadu a